Zdravím priatelia, tak dnešné video sa bude týkať klbovej výživy od Versanu. So značkou Versan spolupracujem už niekoľko mesiacov a nadišiel čas retrospektívneho vyhodnotenia alebo prehodnotenia výsledkov, subjektívnych výsledkov pacientov, ktorí tento produkt alebo klbovú výživu užívajú v rámci liečebného procesu, či už po operačných výkonoch alebo v rámci konzervatívnej liečby. Mám tu zapisnicu viacerých pacientov, ktorí užívali tento produkt niekoľko mesiacov a som veľmi milo prekvapený z výsledkov a prehodnotenia samotných pacientov, ktorí tvrdia subjektívne zlepšenie stavu v rámci zníženia bolesti a zlepšenia funkčnosti samotného klbu. Samotný produkt Versan alebo klbová výživa Versan je sekundárnou záležitosťou alebo pomocou v rámci rôznych liečebných procesov, zdravotných komplikácií, najčastejšie degeneratívnych zmien alebo artrózy klbov, či už je to artróza bedrového klbu, artróza kolenného klbu alebo artróza periférnych klbov hornej končatiny. Moji pacienti užívali tento produkt v dvoch formách, ktorých vlastne aj je možné si tento produkt zakúpiť, a to je vlastne Versan kapsule a Versan shot. Ja osobne sám užívam túto klbovú výživu a podobe shotov, ktoré majú veľmi dobrú chuť a ľahké využitie v klinickej praxi. V našej klinike ProClinic naďalej prebieha spolupráca so značkou Versan, pretože mne, mojej rodine a mojim pacientom sa tento produkt osvedčil a verím, že sa osvedčí aj vám. Na záver videa si tento jeden produkt vyskúšame. Vynikajúca chuť a čo je dôležité, ani jeden z pacientov nemal žiadne nežiaduce alebo vedľajšie účinky tohto produktu.